Na začiatku nášho príbehu je dieťa. Jeho rodičia ho nazvali Jozef. Jozef sa narodil na ostrove Medi. Dnes ho voláme Cyprus. Bol jedným z Božieho ľudu, z rodu, ktorí bývali kňazmi a hudobníkmi. V minulosti viedli bohoslužby vo veľkom chráme v Jeruzaleme. Jozef vyrastal tak, aby miloval Boha a druhých ako svojich blížnych. Jozef so svojou rodinou každoročne cestovali do Jeruzalema. Slávili tam veľké a sväté sviatky. Raz, na veľký sviatok úrody, na letnice, Jozef bol tiež medzi zástupmi ľudí na uliciach Jeruzalema. Bol pri tom, keď sa Ježišovi priatelia vyhrnuli ako výchor, horeli, priam, aby všetkým rozprávali o Ježišovi. Ježiš je Bohom vyvolený Mesiáš, hovorili. Prišiel a odišiel, ale teraz opäť prišiel v duchu a ponúka všetkým nový začiatok. Jozef počúval a aj on uveril v Ježiša. Takže teraz bol súčasťou Božieho ľudu novým veľkonočným spôsobom. Jozef zostal v Jeruzaleme. O Ježišovom príbehu sa dozvedel od apoštolov. Pripojil sa k ním v modlitbách, spoznával Ježiša a Ježiš sa mu dal poznať viac a viac, keď spolu s ostatnými lámal a jedol chlieb. Rástol vo viere a v dobrote. Uctieval Boha v chráme aj v domoch ľudí. Počet tých, ktorí uverili v Ježiša, rástol. Jozef sa o nich pomáhal starať, najmä o tých, ktorí boli chudobní. Predal časť pôdy, ktorá mu patrila na Cypre, a peniaze dal tým, ktorí boli v núdzi. Jozef bol vždy štedrý a vyslúžil si zvláštnu prezývku. Apoštoli ho volali Barnabáš, čo znamená povzbudzovateľ. Barnabáš, povzbudzovateľ, bol plný Ducha Svätého. Videl, ako sa učeníci zmenili. Ľudia poznali, že boli s Ježišom. Niektorí náboženskí vodcovia sa im snažili zabrániť, aby o ňom nehovorili. Vyhrážali sa im a niektorých dokonca aj zabili. Ale ostatní pokračovali a všetkým hovorili, že Ježiš je Boh a že vďaka Ježišovi môže Boh žiť v ľuďom prostredníctvom svojho Ducha Svätého. Barnabáš, ktorého rodina slúžila v starom chráme, bol teraz sám súčasťou nového Božieho chrámu, pretože v ňom žil Duch Svätý. Diali sa úžasné veci. Z Damašku prišli zvláštne správy. Saul, ktorý kedysi prisahal, že zabije všetkých, ktorí nasledujú Ježišovu cestu, sa sám stal jej nasledovníkom. Niektorí ľudia boli podozrievaví. Keď však Saul tajne prišiel do Jeruzalema, bol to Barnabáš, ktorý mu uveril a vyšiel mu v ústrety. Veril, že Božia láska je taká silná, taká veľká, že dokáže aj z nepriateľov urobiť priateľov. Prijal Saula ako brata a povzbudil ostatných, aby urobili to isté. O niekoľko rokov neskôr bol Barnabáš poslaný na miesto zvané Antiochia v Sýrii, aby videl, ako Boh požehnáva nielen Židov, ale všetkých, ktorí vyznávajú Ježišove meno. Barnabáš spoznal pôsobenie Božej milosti a zostal v Antiochii, aby nových veriacich povzbudil vo viere. Išiel aj po Saula, ktoré poznám neskôr ako Pavla, aby bol ich učiteľom a spolu ich povzbudzovali, aby naďalej verili v Ježiša. Práve tu ľudia prvýkrát nazvali Ježišových nasledovníkov kresťanmi. Barnabáš pomohol týmto kresťanom zorganizovať zbierku pre chudobných v Jeruzaleme. Vedúci cirkvi v Antiochii sa modlili a jedného dňa spoznali, že Duch Svätý chce, aby Pavol a Barnabáš cestovali a Ježišovu dobrú správu odostali aj na iné miesta. Požehnali im a poslali ich na cestu. Pavol a Barnabáš sa vydali na plavbu na Cyprus.
pretože Barnabáš túžil povedať ľuďom doma všetko, čo sa mu stalo. Neskôr splávili do Turecka, kde každému, kto ich počúval, vysvetľovali, že Ježiš je Boh a že vďaka Ježišovi môže Boh žiť v ľuďoch prostredníctvom svojho Ducha Svätého. Niektorí odmietli počúvať, iní sa nahnevali a vyhnali ich. Mnohí však uverili. A v mnohých mestách sa začali stretávať nové skupiny kresťanov. Barnabáš vždy povzbudzoval ostatných ľudí a najmä nových veriacich. Na svoju prvú cestu si so sebou vzali mladíka menom Ján Marek. Ale Marek odišiel domov skôr. Pavol si myslel, že sa vzdal príliš ľahko, a tak keď sa vydali na ďalšiu cestu, nechcel Marka opäť vziať so sebou. Barnabáš nemohol Marka takto nechať odradiť, a tak sa rozhodol, že sa s Pavlom rozídu. Barnabáš vzal Marka späť na Cyprus. Určitý čas strávili povzbudzovaním tamojších nových cirkví. Rád si predstavujem, ako Barnabáš pokračuje v povzbudzovaní Marka. Až tak, že jedného dňa sa Marek sám stane veľkým vodcom a dokonca spisovateľom. Stal sa užitočným pre Boha a neskôr aj pre Pavla. A to všetko aj vďaka Barnabášovi, ktorý ho povzbudzoval. Zaujímalo by ma, čo sa vám na tomto príbehu páči najviac. A čo myslíte, čo je najdôležitejšia časť tohto príbehu? Zaujímalo by ma, kde sa v tomto príbehu nachádzaš ty, alebo ktorá časť príbehu sa týka teba. A zaujímalo by ma, či je niečo, čo by sme v tomto príbehu mohli vynechať a stále by sme mali celý príbeh. Porozmýšľajte.